Ľudia, zažďavte, zdravím pri ďalšom videjku s Amikom. Ahojte. Je to presne rok, čo sme boli ľudia v Taliansku a sme tu zase. Dneska vám chceme trošku ukázať pláž. Chcem vám ukázať tam také veľmi dobré miesto, pretože tak možno koľko metrov, to môže byť 100 metrov, Hej, 100 metrov. Od pláže, kde už sa moc nedotiahne. Tak je urobený, hej, tu môžete vidieť. A teraz nie sme v Lignane, ale v Caorle, lebo sme na 2 týždne, prvé Lignano, či Caorle, potom tak. No, dobre, tu máme auto. A môžeme ísť, Damik. A pôjdeme na ten taký modrý... Čo to je vlastne? To je keby taká... Vodovná podložka. Je to taká, keby taká veľká podložka modrá, na ktorej môžete sa opalovať. Chodí tam strašne veľa ľudí. A dá sa tam aj skakať, takže možno také skoky, verejné si koleso. Nepodarené salta. Tak ja som robil... Prvé salto moje možno skoky. Hej, tvoje salto. Prvé tvoje salto, dobre. Takže ideme, ľudia. No dobre, ľudia, takže tam už máme v ďaleku takú modrú lonu, sračku, na ktorú ideme. Tu máme takúto nafukovačku, tu si berie Damik. A ja si beriem túto, to je sestrina. A máme asi všetko. Počkaj, okuliare, či všetko už nechám sem. Okuliare zoberiem a dáme to sem tu. Tak ja si myslím, že môžeme ísť. Poďme. Dobre, ľudia, voda je celkom čistá. Hej, Damik. Damik sa všimol. Neviem, či vidno cez mobil. Ja tam nevidím nič na mobil teraz, ale nevadí. No dobre, ľudia, takže pozrite, sme tu. Je tamto čo vyťahuje. Alebo čistí a má aj loďku za nami. Ale ľudia, pozrite, ako to vyzerá. Normálne tu sa opalujú všetci a tak. A dá sa tu aj skákať. Je tu napísané, že zákaz skákania, ale tu veľa ľudí skáče, aj pred ním. On to má v riti, takže... A je to strašne dobre, pozrite sa, ako to je ďaleko. Nie je to až tak ďaleko, ale dlho sme tu šli, lebo máme dve nafukovačky. No voda tu je, že asi 2,5 metra. 3 metre. 3 alebo 2,5. Hej, no, ale dobre, ja si myslím, že to tu fakt vyzerá dobre. Čo povieš, Damik? Páči sa mi tu. Natočíme vám to aj v Lignane. No ľudia, takže Damik nám tu ide skočiť ako na úvod, taký úvod, sem. Poď, Damik, tu nechávame nafukovačky, dúfam, že sa im nič nestane. No, sem poď a sa rozbehni. Ale musíš ísť strašne rýchlo, pretože... Lebo to strašne páli. Poď, 3, 2, 1, poď. Wow. Tamko nám ide skočiť do donutu. A jak ho tam dáš? Že kto ti ho podrží? Ho tam položím a vyskúšam dajak. Dúfam, že mi ho necúkne. To dúfam aj ja. Mohol by si ho podržať. Tak blízko? Ja počkám, kým pôjde ďalej. Áno, môžem? 3, 2, 1. Wow, dobre. A ty čo si zrobil? Však to si mal a nemal si tam dať ruky, ne? No, čo už. Dobre ľudia, ideme skočiť práve bombu s Damikom. Naraz. Sem. Takže ideme. Dám skús nabok na fukovačky. Počkaj, s rozbehom kus. 3, 2, 1, poď. Počkaj. Pláva na to. Dobre, môžeme. 3, 2, 1, poď. Ty si zastavil. Čo? Ty si zastavil. Dobre, idem skočiť za ním. Damian, idem k tebe skočiť. Dobre, ne? Akurát do teba. Dobre ľudia, takže doskakali sme. Ako sa ti páčilo? Výborne. Áno. A ideme ľudia teraz na breh, takže ideme? Môžeme ísť. Poďme. Čo ja mi prišiel? Ľudia, pozrite sa tam. Je tam taký jeden černoch a má tam a už zapína hudbu. A tá tetka, čo sedí pred ním, si ho normálne fotila. A už včera tu bol a naťahoval sa tu asi 2 hodiny.
Ľudia, prešlo 5 minút. Celé more cvičí. No ľudia, takže je večer. Som tu aj s Daníkom, akože sme tu všetci. A pozrite sa ľudia na tie pekné farebné domčeky a pozrite sa napríklad aj na túto uličku. Kaorle ľudia známe aj tým, že sa volá Malé Benatsky, lebo to tu tak vyzerá. Sú tu také tenké uličky a možno ste si všimli, že každý dom má inú farbu. A to je tiež známe tým, že každý dom má proste inú farbu. Dobrý ľudia, pozrite, kde sme teraz. Toto je tak pekná ulička, ale všetky sú také pekné. A tam je už aký kostol, Sofie, nevieš aký? Neviem ti povedať. Škoda. Ale veľmi pekne to tu fakt vyzerá. Ľudia, toto je pecka. Toto je pecka. Strašne úzké ulice. Toto tu je talianská perla. Tak strašne zlatý kocúr. Neviem, či... A to bude si kocúr, bo to je on už bude zvyknutý. No. Už bude zvyknutý. Dobre ľudia, takže ako som povedal, máme presne od týždeň, ako sme boli v Karle, takže teraz sme v Lignane. A ideme ľudia na Crazy UFO. Crazy UFO je taká okrúhla sranda, na ktorej sa mi zdá, že 8 tam môžu ísť. A ideme na to, tak dúfam, že mi dovolia trošku nakamerovať. A že môžem mať mobil, a keď nie, tak aspoň z lode možno uvidíte nejaké tieto, čo nás bude natáčať. Môj oco asi, alebo kto. No a ideme, ešte vám tam to trošku nakamerujem a tak. Dobre ľudia, aby to nebolo ešte malo pre toto videjko, tak ideme ešte na jednu atrakciu a to je tam ten taký, akéby... Ticho buď. A to je taký banán, alebo jak sa to volá, že má tie 3 časti a na to ideme. Takže možno dá, keď tiež zoberíš z lode, uvidíte. Tam si už radšej mobil neberem, aby mi to neodfúklo a tak. No ľudia, na druhý deň sme išli do takejto fajnej reštiky, pozrite ako vyzeralo toto mojito a tu nám donesli niečo také predjedlo a toto tu ľudia bolo moje hlavné jedlo, toto môjho tatíka. Mamka mala taký šalát, takže vyzeralo to fakt chutne. No ľudia, toto bola naša posledná atrakcia v celej dovolenke, ako si pamätáte, tu sme boli aj minulý rok a sme na konci videjka, ideme ešte ja, takže ak sa ti videjko páčilo, daj like, odber a vidie nám trošku zaujímavejšie videjko teraz, takže tak no, daj like, odber, ak sa ti dovolenka páčila a čau.